Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 7. Máme obrázok, na ktorom je rovnobežník ABCD, ten veľký. Body S, X, Y, Z a dvojité V sú postupne v tomto poradí stredy úsečiek AC, AS, SX, SY. A otázkou je, koľko percent obsahu rovnobežníka ABCD, toho veľkého, tvorí vyfarbená časť. Tu na to nevidno, ale ja ju zvýrazním. Vyfarbená časť je zložená z takých dvoch šípok. Týchto dvoch. Koľko percent celého obsahu toho rovnobežníka? Tak poďme na to. Ono to nie je až také zložité, ako sa na prvý pohľad zdá. Musíme si uvedomiť jednu vec. Že keď máme rovnobežník, strany sú rovnobežné, A, B, C, D, a máme jednu jeho uhlopriečku, máme stred a postupne stredy úsečiek. X je stred úsečky SA, Y je stred úsečky SC. A potom máme Z je stredom úsečky SX a dvojité V je stred úsečky SY. Potom spojíme body X a D, X a B a potom D a Z, B a Z a znova D dvojité V, D Y, B dvojité V a B Y. A teraz nejde nejak veľmi o presnosť kreslenia. Ide o to, čo s tým sa dá urobiť. Euklidovská geometria nám umožňuje rozbiť túto tú časť, keďže je veľmi symetrická, na 4 časti. Zoberieme si do parády práve tento, túto časť, ktorú zvýrazním. Keď vypočítame percento obsahu vyšrafovanej časti voči trojuholníku ADS, tomu farebnému, tak získame percento aj vyšrafovanej časti, ktorá je na tomto obrázku, voči celému rovnobežníku. Tak poďme na to. Prekreslíme si trojuholník, ktorý chceme vyčísliť. A, B, D. Máme tu bod X, máme tu bod Z. Spojíme body, ktoré spojiť treba. No. A teraz o čo ide? Obsah trojuholníka ADB je presne polovica obsahu obdĺžnika, ktorý môžeme vytvoriť, keď zložíme dva rovnaké trojuholníky správnym spôsobom. S tým asi so mnou súhlasíš. Keď obsah tohto celého obdĺžnika bude 2, napíšem tu 2, tak obsah tohto trojuholníka bude 1. Skúsim to aj nejako zvýrazniť, aby bolo jasné, že hovoríme o ružovej farbe. Zoberieme modrú. Teraz asi budeš súhlasiť so mnou, že keď x je polovica strany AB, tak tento bod hore, kde sa modrá čiarkovaná čiara pretína s ružovou,
je polovica úsečky práve tej hornej strany. A obsah tohto obdĺžnika, toho modrého, bude presne polovica obsahu toho rúžového. Čiže obsah tohto modrého bude 1. Ale keď urobíme trojuholník pomocou uhlopriečky modrého obdĺžnika a zvyšných strán, ktoré ho určujú, tak obsah tohto modrého trojuholníka bude 1 polovica, lebo to bude polovica z 1. A zoberieme si teraz do parády zelenú. A určite budeš súhlasiť, že keď urobíme obdĺžnik z tohto bodu, to bude zelený obdĺžnik, tak on má obsah polovicu z modrého obdĺžnika. To znamená, to je jedna polovica. Jedna polovica. A keď urobíme rez uhlopriečkou toho obdĺžnika, tak akú plochu dostávame? No polovicu z polovice, čiže jednu štvrtinu. To je obsah tohto zeleného obdĺžnika. A teraz tá finta spočíva v tom, že máme modrý obdĺžnik, z neho trojuholník, ktorý je jeho polovicou, a zelený obdĺžnik, ktorý je polovicou z tej polovice. A keď si uvedomíme takú vec, že keď máme zelený trojuholník polovicu z celého modrého trojuholníka, koľko bude ten zvyšok, o ktorý sa jedná? To je táto vyšrafovaná časť. Modrý trojuholník bol jedna polovica, z neho zelený bol polovica, čiže tu ostáva polovica z polovice. Čiže jedna polovica deleno 2, to sa rovná 1 štvrtina. A 1 štvrtina je 25%. To asi budeš súhlasiť. A práve 25%, keď vynásobíme 4 pre každý z týchto kvadrantov toho pôvodného rovnobežníka, tak ostáva stále 25%. A to je výsledok, ktorý zadaj do maturitného testu. Nie, samozrejme, v roku 2020, obrazne povedané.